v takomto raji a žijem, toto mám hneď pri dome. Takto si chodím tu na prechádzky. Počúvam vtáčikov. Nádhera, krásna príroda. Jak v džungli. Nádhera. Vysoké stromy. Vzadu výhľad na Karpaty. Krásne. Ako v raji. Ako v raji. Takže toto všetko pôsobí aj na mňa pri malovaní mojich obrazov. To, v akom prostredí som, a som v takom prostredí nádhernom. Veľa som vonku v prírode, veľa robím na záhrade. Takže milujem tú zem a ten dotyk s ňou. Tak aj posledný môj obraz, myslím predposledný hotový, dokončený bol napríklad vôňa bazy, kde ma inšpirovala samotná baza, jej vôňa, varím z toho sirup, pijem ho a proste strašne mám rada tú vôňu a tú chuť a proste úplne tú energiu tej bazy. Počkaj, Sanko. Bol tu štvorlistok, ty si cez neho prešiel a pozrite sa, jak robím video. Aha, čo som našla, čo som mala teraz pod nohami. Tak som hovorila o tej bazi. Tak milujem tú prírodu a proste kúknite, v tej chvíli mi padli oči na zem, tutok. A zrovna tam bol štvorlistok. No tak proste. Je to proste úžasné. Úžasné proste, život je úžasný. Všetko je úžasné.